plynutí života sa jej osud zdal plný šťastných okamihov. Až na jeden, ktorý všetko zničil. Ak sa nepodrobíš liečbe alebo operácii, zomrieš. Opustiť to najdrahšie, čo má, je rozhodnutím, ako ochrániť vlastnú rodinu. Potrebuješ pri sebe niekoho, kto ťa miluje. Ak smútok vpadne do duše najbližších, verte v poslednú nádej, lásku. Slzy Bosporu. Od utorka o 21. u vás doma.